Príde Janko zo školy domov a povie rodičke. Mamička, my sme sa vo škole učili rátať do 10. Tak vydarátaj. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. No ty si šikovný, kde si nechal Peťku? V žiackej knižke. Žiaci 2. ročníka získali tohto roku vo výtvarnej súťaži Netradičné jablko ocenenie. Čo a ako ste nakreslili? Robili sme to nohami, oni mi namalovali nohy a ja som to potom otlačala na papier. Mne sa to páčilo, lebo som to ešte nikdy nerobila, bola to sranda. No... Čo a ako ste pracovali? No pracovalo sa nám dobre, ja som sa na tom smiala a potom sme jej umývali nohy v takej horúcej vode. Viktória, akú cenu si získala ty? Ja som sa umiestnila na 2. mieste a bavilo ma to. Čo si malovala a ako si to malovala? Ja som malovala jablko. Pani učiteľka nám na tvrdý papier vyrezala také jablko, ako keby. Potom sme si rozkrojili jablko a namaľovali ho temperovými farbami a otlačali ho. Ďakujem za rozhovor. Pre televíziu DTLO Martina Chmálanová.